Dámy a pánové, přeji vám krásný večer. Jsem Petr Bohuš a zdravím vás s Modrým Jelenem společně s Robertem Mervou ze Slovenské republiky, ředitelem nakladatelství Torden. Ahoj, Robo. Dobrý den, ahojte. Ahoj. S Robem se známe už spoustu let, když jsem působil ještě v Teatrojce v Bratislavě a Robo působil jako novinář. Teď jsem zmínil, že je vlastně ředitelem nakladatelství Torden. Torden si hned představíme, čím je zajímavé to nakladatelství. A proto si o tom budeme povídat, protože se tady stala taková událost, kterou jsme možná v našich životech vůbec nezažili. My jsme zažili ještě za toho minulého režimu, za komunismu, že se různě knížky zakazovaly. Ale my osobně jsme to asi moc nepoznali, že by se házeli do stoupy a tak dále. To jsme spíš znali z vyprávění našich rodičů. Ale teď se nám stalo to, že vlastně spolupracující vaše prodejna v Bratislavě, která prodává vaše knihy, tak ji napadl nějaký vandal. A o tom napadení, o tom, co se děje v naší společnosti a o tom vašem nakladatelství, které vlastně v obsahu je takové, že možná někoho provokuje, že ho napadne nějaký vandal, tak o tom bychom si dneska měli povídat. Takže Robo, zkus nám říct teda, co se stalo a co jste zač. No, ja by som začal aj takou úpravou, že ja som asi novinárom nikdy nebol, ani som nikdy nechcel byť, bol som hovorcom väčšinou. Novinárčinu ty si ma aj poznal ako novinára, ale tú novinárčinu som robil skôr ako manažer médií, lebo som sa nikdy necítil byť novinárom. Áno. Ani dnes. Ako vážim si prácu novinára na to, aby som momentálne sa označil ako novinár, pretože jo. Nie som tak vyzrelý. Áno, to sa práve zhodneme spolu, Peter, že tí, ktorí sa dnes nazývajú novinármi, oni v skutočnosti novinármi nie sú. Áno, áno, áno. Možná i to mě tak popletlo, že dneska vlastně to jsou jenom spíš PR-isti, jak se říká, takový propagační pracovníci, kteří propagují konkrétní myšlenky. A ty jsi to dělal také, ale pohyboval se z těch novinářských kruzích, tak to se omlouvám, že jsem to řekl tak nepřesně. Tak se poznáme, lebo aj cez tě lokální televizie, já jsem potom riadil ještě lokální televiziu, ano. Aj cez to hovorcovstvo. Ale teraz právě to vydavatelstvo Torden, kde my vydáváme v podstatě knihy různých autorů. A jsme možno momentálně jediné vydavatelstvo literatury faktu, které vydává aj ruských autorů. Ano. A tak jsme se dostali trošku do hľadačika různých reakcionárov, tak to nazvem. Nebudem ich konkretizovat, lebo aj ich konkretizovat sa nedá až tak celkom. A v Bratislave právě je jedno vydavatelstvo Svojeť, které vydává právě, alebo teda vydává, predává knihy z Matice slovenskej, predává knihy různých historikov, různých spolkov. A je jedno z mála, které predává aj našu literaturu, právě aj naše knihy, které například odmětají predávat velké knihkupectvo jako Martinus, Pantare a podobně, které tvrdí, že šíříme ruskou propagandu. Což teda nie je pravda, protože máme tam hlavně německých, anglických, anglosaských autorů a teda naozaj velkou část tvoří aj ruskí autory a jsme jediní, kteří se nebudou podílet momentálně na té rusofobnej náladě. A budeme teda zakazovať Čajkovského alebo vyhadzovať Dostojevského z knižníc, tak to teda to odmietame. No a toto knihkupectvo Svojeť v Bratislave ako jediné, nebo jedno z mála, a v Bratislave jediné, malo tieto knihy a malo tam knihy rôzne, ktoré môžu byť trňom v oku rôznym reakcionárom. Ja by som ich nazval skôr pomileným ľuďom aktuálnej súčasnej doby. A pekne to zhrnul Ivan Lehocký vo svojom článku na hlavných správach, kde to svojim pátraním alebo takou investigatívou dospel k záveru, že môže to byť dielo vandalov spájajúcich sa s hnutím Antifa. Nie je to ale dokázané. On tu dnes tú tézu dal, má na to niekoľko dôkazov, ten článok ako stojí za to, ale v konečnom dôsledku stalo sa to, že knihkupectvo iba zdemolovali, iba tam tí vandali zničili knihy, zničili časť tej predajne, tá predajnička je malá, nešlo o lúpež. A to je na tom to najzaražujúcejšie, že išlo len o ten vandalizmus a len konkrétne o toto knihkupectvo, čo je už taký veľmi, veľmi vážne zdvihnutý prst toho, že niečo v tejto spoločnosti je už choré. Už to je naozaj niekde na hranici toho únosného.
Jak vlastně prokazujete to, že nešlo o loupež? Nic vám neukradli? Ako, nie nám, my sme len vydavateľstvo a to knihkupectvo, ne, to je predajňa. A nič im neukradli, nič im nezmizlo. Ako to, tam nešlo o škodu, ktorú by niekto ulúpil. Mm-hmm. Tam išlo o škodu, ktorú niekto urobil len tým, že to zdemoloval, že to zničil. Mm-hmm. Môžeš tam aj zničené knihy, tá škoda je vysoká. Mm-hmm. My tady teď ukážeme pár obrázků z toho, co se stalo v té prodejně, ale zkuste ještě i popsat, jako co teda všechno tam oni poničili, co udělali. Jaká je škoda? Ta paní majitelka toho knihkupectva v podstatě tam má velmi malý priestor, je to možno 3x3 metre štvorcové maličká predajnička v pasáži mezi Greslingovou a Dunajskou ulicou v Bratislave. A to knihkupectvo sa volá Svojeť a práve v tom knihkupectve má niekoľko stovák titulov, ale rôznych naozaj, že sú tam českí, slovenskí vydavatelia, malé vydavateľstva, drobní autori, ktorí vydávajú jednu, dve knihy ročne. Sú tam spolky rôzne, ktoré sa nedostanú do bežných knihkupectiev a sú odkazaní len na to, aby to predávali cez internet, čo sa im teda veľmi slabo darí a rovnako aj nám. Akurát s tým rozdielom, že práve tieto knihkupectvá slúžia, sú neoceniteľné práve pre tých ľudí, ktorí majú záujem o knihy, netušia, čo na tom knižnom trhu je nové, čo by si mohli dať a môžu prísť práve do knihkupectva, kde si môžu tú knihu doslova ohmatať, ovoňať, chytiť a podobne. A tá pani majiteľka o tých knihách naozaj vie všetko. Vie všetko a je tam radosť byť v tom knihkupectve, rozprávať sa, zažiť tam tých návštevníkov, čítať tie knihy. Aj na tak malom priestore sa dá urobiť veľmi veľká vec. Je to veľkolepá vec. A to je napríklad, presne toto ukazuje aj tú krásu tej sily, ktorú má jedinec na malom priestore 3x3 metre. Jeden človek dokáže urobiť viac, ale dokáže prispieť k zmene. Alebo k lepšej budúcnosti, lepšiemu svetu, neviem to pomenovať. A co teda všechno se stalo, co poškodili? Ako roztrhali ty knihy, nebo jenom povalili na zem, regály? Nebol som tam osobne. To, čo som videl z tých fotografií, tak sú tam práve zničené knihy, ktoré povalali z tých regálov. Rôzne je to tam nahádzané na zemi, rozbili výklad, rozbili vstupnú z ulice. To znamená, že je tam škoda na tých knihách, je tam škoda práve aj na tom majetku a priamo aj na tom priestore. Mm-hmm. Co na to pani majiteľka? No, pani majiteľka je veľmi pozitívna osoba. Ona to pekne upratala, ona sa chytila, dokonca sa nechcela ani k tomu nejak veľmi vyjadrovať, aj dokonca tento mediálny záujem celkom vyrušuje. Nemala vôbec ona ochotu sa na tom podieľať, lebo proste stala sa jej škoda, ona sa s tým vie vysporiadať, ona ide normálne ďalej. Ako. Mm-hmm. To sú pre týchto ľudí, pre mňa je to naozaj akože až chválihodné, pre týchto ľudí je to len mierne nejaké zaváhanie alebo nejaká mierna škoda, ktorá proste sa napraví, aj keď je vysoká tá škoda, nie je malá. Ale ona sama asi, jak říkáš, malá prodejnička, její aktivity, to samo o sobě asi by k té provokaci sloužit nemohlo, spíš to bylo o tom, že někdo nějak cíleně věděl, jakože co tam prodává, co nabízí a šel vlastně po tom obsahu. Asi to tak bude, že? Přímo po tom obsahu. Nevylučím to, skôr si myslím, že to tak naozaj bolo, nedá sa to vylúčiť. Samozrejme, hneď sa strhla reakcia rôznych iných názorov, ktoré tvrdia, že to nemuselo byť práve takto motivované. Ano. Ale pravdou zostáva, že je to jediné knihkupectvo momentálne na Slovensku, ktorému sa niečo podobné stalo. Keby tam išlo o lúpež, že niekto sa chce obohatiť, tak človek by si povedal, že nemôžeme tomu dávať takýto rozmer, povedzme politicky, ale už v tejto chvíli, ak zistujeme, že je to naozaj iba o ničení kníh, ano. Tak už to zaváňa naozaj niečím, čo to bolo cielené. Bolo cielené ničenie kníh a zhodou okolností práve my sme ako vydavateľstvo Tordenku tomu dali pekný status, že je to tento rok vlastne 90 rokov, čo sa v Nemecku konali fakľové pochody a palili sa knihy. No to bylo první, co mě napadlo, když jsem o tom slyšel, o tom útoku, že jsem si to takhle spojil laicky dohromady, aniž samozřejmě bych to mohl prokázat, ale tak, jak říkáš, jako když se tam nic neukradlo,
a byly ty věci jenom poničené, tak ta symbolika v tom jako je na snadě jako jí tam vidět, že? Jako co jiného by si člověk o tom mohl myslet. Ale to mě jímá hrůza, že se až takovým způsobem někdo vyjadřuje k tomu, že má jiný názor prostřednictvím toho, že prostě distribuuje knihy, které bychom si mohli číst, že? Co si o tom myslíš, jako jak v té společnosti ta nálada teda jako se nám tady rozvíjí, co se tady děje? No, my několik rokov už upozorňujeme na to, že ten fašismus má takovou plíživou formu a já budem v této chvíli už úplně tvrdý, protože častokrát citujem aj slova Ronalda Reagana, který povedal, že ak niekedy sa vráti ešte fašizmus do Európy, tak bude mať názov liberalizmus a bude sa schovávať pod liberalizmus. Dnes sme svedkami toho, že naozaj spoločnosť je rozdelená, začínajú sa tvoriť tábory, dokonca sa začínajú tvoriť veľmi ostré reakcie týchto táborov voči sebe. Aj táto aktivita, ako toto knihkupectvo, len slúži k zvyšovaniu toho napätia a ako provokácia. A začína to devastáciou, začína to takýmto poškodzovaním majetku. Môže to pokojne pokračovať ďalej a tam zase bol taký krásny citát jedného básnika, tuším Heinrich, nespomeniem si teraz, a ktorý to tiež povedal, že začali s pálením kníh a skončili pri pálení ľudí. To bolo to, čo povedal o tých fašistických pochodoch fakrových. Co vám na to řekli, nebo co řekli teda té majitelce, co víš, policie? Jako to, dá se to nějak vůbec vyšetřovat nebo zjišťovat, kdo za tím stojí? No samozřejmě vyšetřovat to budu muset. Policia byla zavolána k případu, lebo išlo aj o nějakou škodu. Takisto netuším, možno tam bude aj poisťovňa, sú to priestory, ktoré určite majú majiteľov a podobne. Takže bude tam potrebný určitý aj finančný zásah alebo teda náhrada a tá polícia bude musieť nájsť toho páchateľa. Či sa jej to podarí a či v tom bude naozaj konať nejak intenzívnejšie ako v iných takýchto prípadoch, alebo to len tak nechajú ako bežné vandalstvo, ktorému sa nie vždy podarí nájsť viníka. To už je naozaj v rukách tej policie, tam sa ťažko do toho zasahuje. Ty si zmínil pana Lehockého, kto všechno z médií si toho na Slovensku všiml a informoval o té události? No, bol som veľmi prekvapený, lebo samozrejme z tých mainstreamových médií takmer nikto, ale práve z tých antisystémových, nazvem to antisystémových médií, lebo nemám lepší názov na nich, lebo to sú tie médiá, ktoré idú akokoľvek sa ich snažia zakázať, umlčať, cenzurovať, tak stále tu sú a stále je to ten hlas silnejší. A navyše, čo som strašne šťastný, dôveryhodnejší, tak bola tam Mima Šramová, ktorá to spublikovala. Tuším, že E-Report sa zmienil o tom. Agentúra SITA to dokonca dala, čo ma veľmi, veľmi milo prekvapilo, alebo sa tomu venovala. Agentúra SITA, promiň, že ti do toho skáču, jenom pro českého diváka, je agentúra něco podobného, jako je TASR, nebo u nás v České republice ČTK. Je to soukromá firma, tedy není to veřejnoprávní, ale je to agenturní prostě stanice, která vydává zprávy, že je to tak? Áno, áno. A je to vlastne súkromná informačná tlačová agentúra. Ale mainstreamová, dá sa. Je viac menej, áno, tak samozrejme. A tam je ten hlavný prúd, takže preto ten mainstream. A boli tam rôzni blogeri, ktorí sa do toho zapájali. Tento Ivan Lehocký na hlavných správach. A nechcem na niekoho zabudnúť, ale naozaj, že tie reakcie boli ku podivu a bol som veľmi rád, že ich bolo dosť a boli naozaj k veci. Že ľudia pochopili, čo to znamená, akú to má symboliku. Presne tak, ako aj ty. Ja som vďačný za to, že sme takíto ľudia ešte tuto k dispozícii a vieme o tom naozaj podať to svedectvo z prvej ruky, tak ako sa to naozaj má, keď naozaj ten mainstream v tomto dosť zlyháva, lebo sám to dobre vieš, mňa to učili niekedy dávno, propaganda sa nerobí tým, čo ľuďom hovoríš, ale tým, čo dokážeš zamočať. Áno.
Ano, ano, a když už si zmínil mainstream, tak on si neuvědomuje vlastně to, že když se takhle chová, takže dřív nebo později se tak podobně může chovat někdo k němu, že? Nebo k jednotlivým novinářům, nebo k jednotlivým médiím, protože ve výsledku nakonec, když nám ta cenzura bude postupovat takovýmto způsobem a totalita, tak v podstatě pak už ti mocní, pokud by se jim dařilo, by nepotřebovali 5, 10, 15, 20 mainstreamových médií a novinářů. Už by jim stačilo jenom jedno jediné, že? No, a to, ako možno by to vôbec nebolo, možno by oni sami sa stali tým médiom samým jediným a už by to bolo tak, ako si to pamätáme z takých, ale to boli väčšinou komédie ako Diktátor alebo Chaplin, keď robil, no tak presne takto by to skončilo, že naozaj tá ľudská schopnosť alebo schopnosť túžba ovládať a získavať tú moc pre seba je asi neskrotná pre tých, ktorí sa naozaj na túto cestu vydajú. Potom sú takí, ktorí túto cestu nikdy nepodstúpia, pretože majú voči tomu určitý rešpekt alebo majú určité zásady, takže sa nikdy im nepodarí niečo také, ako sa to podarí tým diktátorom. A to je práve to nebezpečenstvo. My tu na Slovensku práve teraz riešime tieto veci aj v referende, že či vôbec môžu títo diktátori beztrestne do nekonečna vládnuť a nemôžu byť dokonca ešte ani odvolaní, tak to už naozaj, že a potom sa dejú takéto veci, ktoré táto spoločnosť rozdeľujú a to napätie tu stúpa. Vy máte referendum už v sobotu, typuješ, jak dopadne? No, obávam sa, že nebude úspešné, keď ja ako som stály optimista a verím, že tým ľuďom to napokon dopne. Alebo ja neviem, čo sa stane, že v sobotu ráno sa naozaj zobudia s tým, že preboha, ja musím ísť tam urobiť to áno, pretože inak som sa vzdal svojej slobody, vzdal som sa svojho práva. Aby bylo úspěšné, kolik je potřeba lidí, aby přišlo do referenda a řeklo, jako odpovědělo správně na tu otázku, aby se do ústavy zakotvili teda ty věci, co potřebujete? Neviem presné číslo, myslím, že 4,5 milióna registrovaných voličov je na Slovensku. Ano. To znamená, že z týchto registrovaných voličov tam musí byť 50% plus jeden hlas. No, čili ne z tých, čo přijdou, ale z tých, čo sú registrovaní ako voliči. Musia prísť. Musí prísť z tých, čo by bylo registrovaných voličov. Áno. A z nich rozhoduje väčšina. Aha, tak to je docela náročný klíč k tomu, aby se referendum podařilo. Ano, ano, to je. Zatiaľ bol na Slovensku niekoľko referend, nepamätám si teraz presný počet, ale iba jedno bolo úspešné. Ano, ano. A to bylo které? O vstupe do Európskej únie. A tam si vtedy pamätám Mečiar so Šusterom, s Dzurindom, s už neviem s kým všetkým sa dávali dokopy, len aby proste presvedčili tých ľudí, že vstup do Európskej únie je žiaduci. Robo, prosím tě, představ ještě Torden, nakladatelství knihy, jako jaké různé směry máte, jako s kým spolupracujete, nebo jaké máte stěžejní autory. A řekni o těch ruských autorech něco, jestli je to teda jenom Dostojevský, kdo ho provokoval, nebo i někdo jiný. Pověz nám. Máme aj Puškina, ale keď už jsme pri tom. Robím tak trošku s nadsázkou, pretože mám strašne krásnu prácu teraz. A môžem čítať knihy a snažím sa tým čítaním kníh zarábať. A prečítame knihy, ktoré sú naozaj, že pre mňa sú fascinujúce. Je to literatúra faktu najmä. A tu ja obľubujem zo všetkého najviac. Takže máme tam naozaj, že máme tam geopolitiku, ktorá je pretkaná rôznymi autormi aj z anglosaského prostredia, aj z toho ruského prostredia. Dokonca teraz tam dávame aj ázijských autorov. Prinášame, hlavne sme sa začali zaoberať tou geopolitikou ako primárne, potom sme priniesli koncepciu sociálnej bezpečnosti, čo je určitý projekt ľudstva o tom, ktorý odhaluje to riadenie supersystémov, ako je ovládané, globálne ovládané riadenie ľudstva, na akých systémoch to celé stojí, čo v podstate odhaluje tie skryté tajomstvá riadenia sveta, aj štátov, aj krajín, aj napríklad Európska únia. To nevzniká tým, že my si tam ideme niekoho zvoliť, dokonca tí poslanci o ničom nerozhodujú a zrazu nám tu prichádzajú rôzne smernice, ktoré ako
pri absolútne zdravom rozume by tu nikto nikdy v živote neodsúhlasil. A keby o to malo byť referendum, tak tí ľudia naozaj k tomu referendu pôjdu a vyjadria sa, že toto nechcú. A cez to všetko sa nám to deje, tak my sa snažíme o tomto všetkom písať, o tomto všetko prinášame knihy, čo samozrejme vyrušuje ten hlavný prúd a tých ľudí, ktorí sa snažia tieto veci ovládať. My nehovoríme, že to je nejaké spiknutie Illuminato a podobne. Sú to naozaj len ziskuchtivé korporácie, rôzne klany a kartely a podobne, ktoré hýbu svetom a hýbu svetom hlavne cez peniaze, kupujú si túto moc, manipulujú, korumpujú. A toto všetko dnes niekomu vadí, že sa dostáva na svetlo sveta a my tým ľudí naozaj zásobujeme týmito informáciami. To je tak, ako s tým príslovím, že môžeš koňa priviesť k rieke, ale nedonutíš ho napiť sa. Tak my môžeme priniesť tieto informácie, ale my nenutíme tých ľudí, aby tie knihy čítali. A cez to všetko, že nás zakazujú, že nás nechcú predávať, že ničia knihkupectvá, ktoré nás predávajú, cez to všetko máme stále vysoký odbyt a sme z toho normálne nadšení, lebo tí ľudia túžia o tom poznať nové informácie, poznať informácie, ktoré nemajú. A to, čo si povedal, že my sme možno na začiatku, čo si uvádzal, že my sme možno nikdy nezažili taký ten dissent, alebo tú literatúru dissentu, lebo ja som tiež mal len 18 rokov, keď prišiel prevrat v 89. A v tom čase som to vnímal úplne inak. Vnímal som to tým pohľadom, ktorý mi dával ten mainstream. A až časom som začal zisťovať, že to asi nebolo celkom tak košer, lebo však to nebolo len také náhle hnutie, aby sa celý východný blok rozpadol a niekto to musel pripraviť a riadiť. Teraz sa k tomu dostávame a o tom sú aj napríklad naše knihy o geopolitike. Ruskí autori. Máme tam ruských autorov, ktorí sú analytici. Je tam posledne napríklad, poviem len ukážku, je tam Valentín Katasanov, ktorý pôsobil v Medzinárodnom menovom fonde ako poradca. Sú to špičkoví odborníci, ktorí tam prednášajú na univerzite. Sú to naozaj svetovo uznávaní akademici. Igor Panarin, ktorý v 2008 predpovedal kolaps dolára a ktorý povedal aj, čo sa bude diať presne v týchto rokoch 2022, ako pôjde tá americká ekonomika, ako to bude mať vplyv na celosvetovú ekonomiku, kde sa až môžeme dostať. Sú tam autori, ktorí hovoria presne o tom, ako ten stred civilizácií dokážeme prežiť a ako nás dokáže zničiť. A to celé sa ukazuje. Máme tam ruských autorov, ktorých sme vytiahli, by som povedal, z histórie. Ivan Jefremov, ja som to ako dieťa čítal, Hodina býka, Hmlovina Andromedy. Tá Hmlovina Andromedy je práve teraz v konečnom štádiu, bude sa vydávať niekedy na jar alebo v prvom pol roku tohto roku. Hodinu býka máme už vonku od Ivana Jefremova. To sú nádherné, nádherné veci, nádherné knihy, ktoré sú krásne čítané. Takže toto je vydavateľstvo Torden. Máme vyše 100 titulov. Tento rok chystáme ďalších 80 titulov. A k dispozícii je to iba u nás na tom e-shope a v niektorých vybraných knihkupectvách. Kolik kníh? Máme aj české ano. Verzie. Ano. Kníh, ano. České ano. Verze. Tak to je určitě zajímavé, nakladatelství Torden. Robo, a kolik knížek ti leží na nočním stolku nebo pracovním stole? Rozečtený, řekni. Vieš čo, snažím sa to mať vždy iba po jednej knihe, ale tým, že je tých knih tak veľa, tak na jednu knihu mám väčšinou tak 1-2 dní. Aha. Je tak zhruba 300 strán za 2 dní, čo v podstate nedá sa do toho zahlbiť tak pekne, ako niekedy, keď som si tak čítal s chuťou knihu, že aj týždeň som si pri nej tak akože krochkal, tak teraz to ide veľmi rýchlo, ale tých informácií je strašný pretlak, treba to celé uchopiť, poňať. Samozrejme, že je nás viacej v tej redakcii, nedokážem prečítať všetko, čo tam máme, ale o všetkom aspoň niečo viem. Tak. Řekni, když máte přehled přes knihy v nakladatelství Torden, jak typuješ jako ten další vývoj, jak to všechno dopadne? To je zložité, akože celé je to tak postavené na tom, že ak by som to mal ja analyzovať, tak by som musel vychádzať z tých našich autorov, ktorých naozaj aj im dôverujem, aj ich tvrdenia a analýzy ja osobne považujem za tie pravdivejšie alebo za tie, ktoré sa naozaj môžu stať. A tí autori všetci do jedného svorne tvrdia, že ten stred civilizácie je tu, že v podstate tá hegemónia toho unipolárneho riadenia sveta zo strany USA
nie je trvalo udržateľná. Čo sa ukazuje už teraz? Že v podstate, ak oni chcú diktovať svetu svoju vôľu, tak ich vlastne porazí tá nenažranosť. Tak to poviem veľmi surovo. Aj ten imperialistický kapitalizmus v tomto štádiu je už nie, že na svojom vrchole, už je za svojim zenitom. A minule to krásne vysvetloval tuším Fursov, ktorý to povedal, že vo feudalizme to bolo 95% majetku sveta, bolo v rukách 5% najbohatších ľudí sveta. V tom imperialistickom kapitalizme bolo to 1% a 99% toho majetku sveta bolo v rukách 1% tých najbohatších. A momentálne sme v štádiu korporátneho fašizmu, kedy je to už iba 1 promile ľudí, ktorí vlastne až 99,9% majetku tohto sveta. Mm-hmm. A to je už to nebezpečné, lebo tamto smeruje už k tomu, poviem to, tomu vrcholu pyramídy a potom to už musí celé padnúť. A potom bude co? Řekl si, že si optimista? Ja som stále optimista. Ako, každú zmenu doprevádzala nejaká revolúcia. Či už to bola priemyselná revolúcia, alebo to bola francúzska revolúcia, alebo to boli rôzne informačné, technologické revolúcie, kognitívna revolúcia, ktorá začala už strašne dávno, keď začal vlastne človek byť mysliaci. A všetky tieto revolúcie museli prísť nejakým spôsobom, v jeden moment sa to začalo diať. A dospieť k nejakému lepšiemu zajtrajšku je viac menej evolučne, sa to nedá, je nemožné. Takže bude na to potrebná revolúcia. A teraz ide o to, že ako tá revolúcia prebehne. Či bude naozaj krutá a bude násilná, alebo ona bude tá zmena tak či tak krutá, to už pri všetkom tom optimizme si tým prejdeme, ale môže to trvať strašne dlhé obdobie a môže to trvať aj veľmi krátko. Záleží o tom, ako sa nám podarí sa s tým vysporiadať. A to je to, čo tvrdia zase všetci autori, že nepodarí sa nám s tým vysporiadať, pokiaľ nebudeme mať vo svojom národe elity, ktorým budeme môcť dôverovať. Lebo dnes tam máme elity, ktoré volíme, ale v konečnom dôsledku neviem, kto všetko im dôveruje. Ja si to neviem dosť dobre predstaviť. Aj vy si teraz volíte v Čechách Babiša alebo Pavla. Ja by som mal voľbu jasnú ako Slovák, ale predsa len Češi sa musia rozhodovať medzi niečím, čomu nemôžu dôverovať a niečím, čomu sa nedá dôverovať. A to si myslím, že nie je voľba. To už nie je výber. To už nie je slobodná voľba. To je nutená voľba a to je len ilúzia voľby v tej chvíli. Áno, áno. Také čekám, co bude ještě za těma volbama, co bude následovat, protože samozřejmě si uvědomuji, že samotnou volbou tou, která nás čeká, ať už bude prezident ten nebo onen, tak tím se ta situace, kterou žijeme, nevyřeší, že? Určitě. No, nevyřeší se, no. No. Ale vyřeší se právě tím, že bude ten systém muset nějakým způsobem krachnout. Ano. A či krachne tím, že naozaj nás vženu do nějaké vojny, ktorá je podľa mňa len umelo živená. Ona by mohla byť pokojne mierovými rokovaniami v priebehu niekoľkých dní vyriešená. Nikto o to nemá záujem. Už v tejto chvíli je to len naozaj hnať nás do tej vojny. Nikto z nás tú vojnu nechce. A všetci tí naši vodcovia volení si myslia, že to je jediné, čo môžu pre nás urobiť. Áno. Ale keby si dali na to referendum, tak zase len nebude 50% tých ľudí pri tom referende a nepovie nie. Ja neviem, nechápem tomu, kde sme sa to dostali. Dostali sme sa do toho len tou pohodlnosťou alebo tým blahobytom, v ktorom žijeme. Áno. Bolo to tak. Hovorili o tom, Arabi majú o tom tak peknú príhodu, že môj pradedo sa vozil na ťave, môj dedo chodil na Mercedese, ja už chodím teraz na Rolls-Royce. Môj syn bude chodiť na Rolls-Royce, ale jeho právnuk už bude zase chodiť na ťave. Áno. A to je to, že ťažké časy tvoria silných ľudí, silných mužov a silní mužia tvoria blahobyt, lepšie časy. A lepšie časy zase tvoria slabochov, ktorí zase spôsobia horšie časy. A tento kolobeh je tu stále. Takže my sa momentálne v období blahobytu, kedy naozaj máme v čele svojej spoločnosti, poviem to otvorene, slabochov, to nie sú ľudia, ktorí sa za nás bijú, oni sa za nás vôbec nebijú, oni bijú nás. A to je nepripustné.
Takže budeme musieť toto zlomiť, týchto slabochov budeme musieť vystriedať, pôjdeme do horších časov, aby zase naši vnúci mohli chodiť na tých rojzovisoch. Áno, bohužiaľ, bohu dík, to uvidíme ešte, jak to vlastne bude celé. Bude by. Robo, já ti moc děkuji za povídání, za to, že jsme se mohli operativně spojit. Teď momentálně, kde se nacházíš, jsi v Tatrách, ano? Ano, jsem v Tatrách, jsem doma. Ano, v Tatrách doma. To, hezky se to poskouká. Ano, a mám tu strašně veľa sněhu, já ještě teraz budu muset zohádzovat, lebo celá po obědě to sněží. Ano. A keď to neodháčem teraz večer, tak ráno to už zase nedám. No. Taky ale baví na to. Kolik je tam sněhu, ještě řekni. No, teraz je toho po týchto 4 dňoch intenzívneho sneženia už vyššie kolien, tak, ale teraz po obede napadlo niečo vyššie členkov, takže to bude tak zase na hodinu a pol opatovania. Ja ti moc krát ďakujem za povídání, přeji tobie a samozrejme i nakladatelství Torden, ktoré šíří myšlenky všelijaké rôzne, pretože jenom díky pestrosti myšlenek sa môžeme dostávať niekam dál, díky dialogu vlastne i prostredníctvím knihy, prostredníctvím médií, nebo i prostredníctvím Modrého jelena. A tímto se s tebou loučím a děkuji moc. Ať se ti daří i nakladatelství Torden. Petr, já děkuji velmi pěkně za to pozvání a děkuji i za tu práci, kterou robíš s tímto Modrým jelenem. Já jsem z toho naozaj nadšený, já to postujem všade, dávám to svým známým všetkým do pozornosti. Čím viac se to bude šířit, tím skôr můžeme čekat tu lepší změnu. Děkuji moc. Ďakujem. Dámy a pánové, naším hostem byl pan Robert Merva, nakladatelství Torden, ředitel nakladatelství Torden, tak, abych byl přesný. Já jsem Petr Bohuš a Modrý jelen, mějte se hezky.